Mareček, prosím vás, choďte. Ospravedlňujem sa, prepáčte moju nevedomosť o mojom ťahu. Dovolte mi pokračovať a zobrať si dve karty, ktoré mi prisúvajú. Takto, zoberiem si dve karty. Samozrejme sa na to Mareček Vyložím si samozrejme, no ako pani rektor, teda mademoiselle rektorisová, to ste si mohli odpustiť do piči Birmanu. No, nevadí. Každopádne. Dovolím si vyložiť svoju kartu. Ale vy ste oplula celý život. Dovolím si vyložiť túto kartu, ktorá mi povoluje ľubovoľný počet kariet bank. Takže preto vyberám kartu dostavník, Čo znamená táto ktorá karta, znamená, senátor Mareček? že niekomu z balíčka vyťahnem dve karty, ktoré si potom nechám. Niekomu? Niekomu, koho si ja vyberiem. Komu chce, hej. Takže tento vážený Rozumiem. bude Kubo Oswald, známy Keď tak ja. Počkajte. ako... Počkaj. Píše zabudol sa. Si osvalil. Čo som ja, lord? Prosím, dovolte mi... Senátor Mareček, senátor Mareček. Nejaké sťažnosti, mademoiselle? Prosím vás, vy nemáte ani titul, hej? Áno. Ja mám titul mademoiselle, neviem, kto vy Prosím, tu ste. dovolte mi vyťahnuť z Nejaká- vašho balíčka dve karty, Možno sa ktoré si ja ospravedlňujem. potom ponechám. Takže vyberám si túto Teplo. kartu. Messi je A chyba tam je jedna nejaký karta. content, ale už neviem. Nie, ty nemusíš mať do 5. Musíš Dobre, mať proste Durianky. menej, alebo 5. Senátor Mareček, Milady Ďurišová, vy ste mi niečo dokončili, sériu 15 minút v kuse. 15 minút v kuse ste sa nedostali k slovu. By ste sa nemuseli Pretože ani sú tu vyjadrovať, nejaké pretože určité ľudia to rodiny, zneužijú. Ako individuá- vieme. určité- Ľudia vedia byť. Môžete pokračovať Určite pre sa vašu hodinu. ťahu, ale... Dovolte mi potiahnuť si kartu Gambu na tento skurvený dynamit od Messie Osvalda, ktorý, pokiaľ nevyťahnem správnu kartu, ma odjebe celé. Som v piči. Dovolím si pripomenúť, že pľuvance na stôl sú nepríjemné. Posúvaj na karta. A že by sme ich mali obmedziť. Co Asi si veľmi- teraz nemôžem pridať život. Arcibiskup Ibrahim, aby ste vedeli, veľmi s vami súcitím, ktorí celkom rýchlo Arcibiskup, umierajú. dovolte sa predstaviť nám, čo sa... Ja som bol bandita. Dobre. Milady, pokračujte. Ja... Ospravedlňte ma, ale ja som milady. Koľko som Toto verejme? je Mademoiselle. mademoiselle. Ale Aj. pán senátor myslel lady. Ja som... Lady. Ja si dovolím Dve si poznamenať, Áno, že berete si dve. vám chýba základné školenie Mne sa titulov páči, obecenstva. ako Messie. Her, Niektoré... držte prosím vás vašu piču. Dovolte mi poznamenať, že v polke tejto miestnosti chýbajú základné znalosti. Etikety. Nebudem menovať. Ale mohli by ste na budúce dávať pozor. Mne sa páči, ako Messie Oswald to bere úplne vážne a seriózne. Už Prepáčte, od začiatku. nechcem vám skákať do rečí, ale Tak Messie to je- Oswald je absolútna spodina, ktorá mne nie... Prepáčte, senátor Marček, môžem sa spýtať, prečo sa ich smejeme, aký jebnutý. A čo sa vlastne stalo? Rozvrhla celý plán našej hry. Mne sa páči Ja, postoj... Ale chcem poznamenať, Messie že súhlasím Osvalda. s vašim tvrdením, že Messie Oswald je absolútna spodina a že vlastne ani neviem, čo tu robí. Ja by som Avšak si ja si dovolil dovolím s vami vstúpiť nesúhlasiť. do konverzácie. Arcibiskup, prosím vás, vy nebudete Dovolte mi sa obhájiť. Pán Ježišov. Dovolte mi sa obhájiť. Ja, moja veličenosť, sa tu nenechaj urážať nejakou obyčajnou, lacnou šľapkou, Čo ktorá prosím? ani, dobre ste počuli, ktorá ani nevie, ako hrať túto hru a musí ju navigovať Lady Marková. A na druhú stranu sa nenechám urážať nejakým ríšovým blondiakom, Tak ktorý... teraz ste Teraz- preskročili celé všetky Ktorý- hranice. Nekážte
Messie. Messi Oswald. Prosím vás, My nedumujte zobral to, vody. tam No, má čo si ty Messie Oswald. Počujem Dovolujem номер. Grof. upozorniť. Grof. Tento Ktoré? pán Kto? som zabudla. Jak to To bolo? Grof Michal, nie? Pohár, prosím vás, Som nemotáte zabudla sa váš dole titul. do Senátor. Ale to sa... Pán senátor Arcibiskup, nemá čo ste si to práve nič dovolili? blonďakovského. Nehrá. Tento pán Daj mi pohár, jak na to nemám menej. senátor je len obyčajný, Koľko? veľšavý Sa mi páči, ak ani nehráme, keď sa nehádame. Dovolte mi. Prejde s prífitom. Nemá nič spoločné. Dobre, že si to rozbil. Počúvame! Počúvame! Počúvame vás. Prejde ešte niekde o Sme samé ucho. Dobrý deň. Stretli sme sa tu pri veľmi dôležitej partii kartovej hry Bank. Mohli by sme sa sústrediť na túto kartovú partiu a nehádať sa furt, jak čistá spodina z miavskej stoky. Samozrejme. Pán arcibiskup, ja si dovolím Ďakujem za slovo. vám zatlieskať Dovolíme si. a dovolujem si potiahnuť si z mojej vodnej fajky, ktorú mi priniesol môj milovaný manžel, neviem čo to je môj vlastný, až z ďalekého Čiernej hory. Ďaleko ešte neviem. Koľko máte kariet? Pokračujte. Koľko máš kariet? Dúfam, 4 karty. milé Môj obecenstvo, Lady Marková, prosím vás, nerozkrikujte sa. 4 karty. arcibiskup, prosím vás, neskačte mi do rečí, rozprávam ja. To mám brať ako Dúfam, že tu výrážku. nemáme také spodiny, že ma nikto neprekecne našim nadriadeným. Milej Ďurišova, samozrejme je to úplne v poriadku, každý máme niekedy stres, takže môžete si... Ďakujem. A Môžete ja to pokračovať. potrebujem z môjho zdravotného hľadiska, lebo som to nehrala ani 5 minút a už som skapala. Pán Her, Vítek, vy to nenatriete na mňa, že? Lebo vy ste taký jediný človek, ktorý mi ešte na to takúto otázku neodpovedal. Hervítek, veľmi sa vám ospravedlňujem, že som vám Hervítek. povedala, že ste kokot. Ja mám migrénu, alebo čo ja tu Vítek, neprekáže vám, keď si dám túto svoju vodnú fajku, že? A nenatriete to našim nadriadeným. Už pokiaľ ma tu neovalí, tak Ďakujem vám. o tom to už nevieš veľmi vôbec Ďakujem. nikomu. Takže, Grof. Ďakujem. Michal, pokračuj. Smiem sa spýtať, čo táto karta mi umožňuje? Mademoiselle. To je to, že Umožňuje si... vám to. Ja som mademoiselle Milé kokot, Niekoho vyberiete. ale na jednu. Ospravedlňujem. Na Buď jednu mňa, alebo vzdialenosť, Kuba. takže buď Milé Messie Oswald, Ďurišová, alebo veľmi sa vám Lady súcitím, Marková. nakoľko a ja Marková. som nehral ani 5 No. minút a už ma odjebal Vyberiete vina. si jedného z nich a vyberiete si jednu kartu z jeho balíčka a tú si necháte. Najhoršie je na tomto, že ja som nebola ani raz na ťahu. Grof Prešli 3 kolečka, traja ľudia Vyberal si a vás. ja už som Lebo bola máte vás kapku koniec. 12. Milady Ďurišová, povedala by som, že pri vašom postavení už ste zvyknutá na tieto príliš skoré pády. Ďakujem. Ešte táto práka. Messie Oswald. Už som na ňa. Dovolte mi zvýšiť hlas tej na teba, tým sa vyhneš tomu zásahu pengu. Ja to urobím za vás. Je toto priateľná hlasitosť? Mademoiselle, môžem si napiť z toho vášho velice zdravého, vzácneho vína až z ďalekej Jugoslávie. Toto je víno z ďalekej Jugoslávie. Z pravého To som kašta. teraz povedala, mademoiselle. Ktoré? Mademoiselle, dovolte mi vás prerušiť. Mám tu otázku do celého pléna. Čo robí karta s názvom Golec? To je velice exquisite Prosím vás, karta. lady, akože mohli Pretože- sme sa spúšťať Pani emócie. Lady, Pretože mohli by si to pokiaľ- brať s nami seriózne. Pokiaľ ju vyložíte na stôl, znamená to tak, že každý z hráčov musí vyložiť kartu vedľa, čož je táto karta. A ak ju ten niekto nevyloží, tak
ten si uberie jeden život. A není tu ešte Tri, nejaká nie? osoba, ktorá má tú možnosť, že namiesto vedľa... Áno, ale Každý- je tu aj taká postava, ktorá má takú abilitu, že môžeš karty bank používať ako kartu vedľa. Tu nemáš ty, Kuba? A naopak. Teda Messie Oswald. Hráč potrebuje. Hráč potrebuje Milej, dve karty každopádne vedľa. chcela by som Proti jeho vám... karte Aha, vedľa. tak to nie. Že toto víno. Takže Z pokračujte ďalekej váš tak. Jugoslávie mi Ešte priniesli. mi dovolte. Potiahli ste si, Áno, potiahol som sa Dobre. vôbec. ale A ešte túto. prosím vás, dovolíte mi- môžete Ešte. počkať. Konštantín Mareček. Každopádne. Senátor Mareček. To senátor Mareček. S veľkým dôrazom senátor Mareček. Senátor Mareček. Áno. Kde by ste mi ešte raz zistili, čo robí karta Winchester? Tu si môžete vyložiť a máte tu dosah na Chcete sa na každého písmu ako vy? z hráčov. Čiže mi stačí, aby som degustovať vaše víno z ďalekej Jugoslávie. A Samozrejme automaticky môžete. musím strieľať, Ale alebo prvá nie. sa... To vám ostáva Prvá celú hru. žiadala Tak, o toto Ja by víno. som- Ale môžete pokračovať váš tak. A preto tak ja si dovolím, samozrejme. ak sa by neurazí. som si dovolil Samozrejme, trošku guľmet. dámy majú prednosť. Páči sa. Nech sa páči. Poprosím vás, aby ste iba jemne, lebo je to veľmi vzácne. Prosím, uzavrite už tento. Dovolil by som prerušiť tento Dovolil. náhodný moment, lenže máme tu hrozbu. Veľkého Kulometa. apokalyptického Nakoľko ja už som... zrušiť, ale taký Ukrajinec povedal, že máme tu vymeniť žiarovku. Ja už som v piči. Tak To je pane, absolútne na- teraz mi povedzte, prečo kurva? Ja neviem, viete, Ja prišiel taký ujo, proste Ukrajinec len Pane, má rozprávať počkajte, a proste, že ja... Pane, poďte tu na Ticho. poďte sem. pristúpte do súdnej Pristúpte, siene. pristúpte. Ticho, pane, môžem sa vás opýtať, prečo ste nezaklopali? Som zaklopal, dobre? Magmazel, Ospravedlňujem. Samozrejme, že viete mi ukázať, ktorá to je žiarovka? Je tu... Pane, môžete milovať a môžete páliť do piči. Áno. Ale pán elektrikár, Jak sa Pán elektrikár! majú nebojte sa. nejak ženiť? Nebojte. Povedzte si naše víno z ďalekej Jugoslávie. Aký máte názor? Máme veľké tituly, ale sme veľmi skromní ľudia. Ale pane, aby ste vedeli... Magmazel rektorisová. Pane, tam je pohreb. Budem sa opakovať. Tam je bez... To je Jack! To je Jack! Jack! Tak aby ste vedeli, Všetci sa pojebte teraz. teraz všetci títo ľudia stratili svoj titul, keďže Sa rozleteli za ako obyčajné spodiny. Preto senátor Mareček, poprosím vás, aby ste okamžite vypadli po minimálne 2 kalíšky. A ak to neurobíte, tak neviem, čo zostane, ale prosím vás na kolenách, aby ste išli po tie kalíšky, pretože... Mademoiselle, Počkaj, Mademoiselle Rektorisová, prečo by som mal robiť tento úkon? Pôjdem s vami, Len ak čisto kurva... z mojej milosti? Áno, prosím. Budete takí milí. Priniesite nám kalíšky. Aj že tuto s milej Ďurišovou nerozjebali, jak obyčajné piče. Myslím si, že kališky tomu nezabránia. A že výsledok bude taký istý. Skončíte ako vyjebané špiny niekde v jarku v starej Jave. Dovolím si nesúhlasiť. Pretože vďaka kalíškom. Dovolte mi vás vyrušiť, nakoľko sa chcem ospravedlniť, lebo idem za váženým psom Jackom. No A povedzte nám, prečo? Arcibiskup, práve ste stratili svoj Arcibiskup, ak to spravíte, Dovolte stratíte mi- svoj titul. A budete ako s obyčajné... dovolením idem sa vyšťať. Prinesiem vám naše kališky. Ďakujem vám, senátor Mareček, páči sa. Ďakujem. Pán arcibiskup, keďže ste pre nás veľmi vzácni a robíte pre nás bohoslužby menej Božom, dúfam, že to robia arcibiskupy. Neplačte, pani mademoiselle. Dúfam, že to arcibiskupy robia. Áno, to je moja práca. Preto máte možnosť
ísť za ctenným psom, ktorý patrí Je najvyššej našim- šlachte. najvyššej šlachte. Páči sa. Dovidenia. Dovidenia. Dúfam, že sa čoskoro uvidíme. Samozrejme. Hervítek. Už si to ostali iba vy. Ponúknem vám víno z ďalekej Jugoslávie. Vaša ponuka znie veľmi lákavo, avšak necítim smet. To Ďakujem. je úplne v poriadku, Hervítek. Môžem sa spýtať? Máte moju plnú pozornosť. Čo? Čo myslím? Prepáčte, som trošku rozcitlivená, pretože začala som brať nové lieky, ktoré mi majú Rozumiem. Viete čo, nebudem vám to ani hovoriť, ale majú niečo podporovať. Každopádne, smiem sa spýtať, aký bude váš ďalší krok v blízkej budúcnosti? Na otázku si s najväčšou pravdepodobnosťou dovolím odpovedať, že asi budem nasledovať šlapaje našich predošlých kumpánov. Naslepo. Čiže sa vydám na cestu von, stretnúť váženého sa najvyššej možnej šlachty, ako tu kedy bola. Samozrejme. Úplne to chápem, Hervítek. A ďakujem, že ste s takou cťou odišli. Prosím, Prišla spodina, ktorá mi vráťte sa zaklopala. čo najskorej. Nadmazel. Mám naše kady. Máš prosím, Rektorisová!